čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a tam Dominik. A máme tu Tari drink a fizzy drink. Dajte, ktorý je lepší. Jaká kola je lepšie podľa vás? Tari drink alebo fizzy drink. Podľa mňa je lepší asi Tari drink, lebo toto chutí jak tá vrejka, neviem, ak sa to vyslovuje, tá vrejka, tá kola, ale to mi moc nechutí. Bože! A to mi moc nechutí tá kola a Pepsi mi víc chutí. Víte. Aha. Hej, ja co robíš? Dobre, a teraz... Ešte lepšie tá kola. Ochutnáme. Lebo ešte tam je. Aha. Ohňame toto. A ty máš svoje? Jaj. Toto mám. Toto ochutnáme. Ultra Boris. Ktorý je teraz naša. Ešte je plný. To ochutnáme. Dobre? Fizzy drink chutí lepší toto. Lebo Fantu tež nemám moc rád. Fanta to je také, to ja moc neviem. Akože, Toto je ale lepší. ja Fantu moc nemusím, takže sorry, že si odvoňam a priznám. Toto ochutnáme sprej. Kúkaj, ona ochutnáva sprej. Jak to chutí, Natálka? Dobre. Fuj, to som mrzí tá ruka. Takže tento je lepší. Dávam tento. Hej. Toto. A ideme odhnotiť, ktoré je malina lepšia, alebo tento pomaranč. Takže asi je lepší tá malina. Asi. Takže ideme teraz hodnotiť, či je toto lepšie, alebo toto. Ale asi fizzy drink. A bonus! Aký bonus? Uvidíš. Ide pro nejaký bonus, ale ja neviem ani co. Ani ja neviem. Že? Áno. Aký bonus? Aký bonus dala. Jaj, časti tí fizzy drinky, čo tam mám vystavené. Ne, počkaj, idem tu ľuďom ukázať tam. Vraž to tam. Okay. A ešte tu máme Dark Galaxy a títo dve, takže... Počkaj, ti to tam vystavím. Počkaj, on to ide vystaviť. Ale rovnám tu. Ty to máš spravil? Ty chuďák! Jeden! Ty chuďák. Dobre. Ty chuďák! Ty, ja ho nenávidím. A ešte ideme ochutnať žuvačky, ale ty ste už mieli. Ukáž, jaké. Jaj, Orbit. Orbit má najlepšie. Hej, Lukas, Orbit sú najlepšie žuvačky.